X a ja vás vítam u ďalšieho videa z hry Clash Royale. Už je to 5. part, 5. Neviem, aké boli ohlasy na minulý diel. Magical Chest. Ja som si nedal otvárať čestku včera. Čo je v šope? Goblin Barrel. Na to môžem srať. Dáme si Goblin Barrel na 4. Na 5. Oh my god. Oh my god. Really. Šesť elixíru. To si tam budu radšej dám tieto šípky. To tiež dostane zase ďalej fireballu. Idem free chest. Jedna mini peka sa poserú. Nie, fakt sa bude hodiť. Kanon. 4 milióny. Dobre, dáme rek. Barbošov. Tých teda 400 eur. A každopádne ja môžem aj prehnúť Valkyriu na 3. A potom asi našetríme na Barbarian. Díky. Pozdrav do... nebudem ti vypísať, dobre? Myslím, že toto v Battleku... tu je ten New Cannon. Za 3 eliky, tak toho vymením za... nebudem nič meniť. Alebo musím niečo vymeniť, však strašne drahé to je. Vymením ho za Baby Dragon. Ty si strašne pekný. Niečo jak princ. A ideme Battle 1, 2. Arena 3 nádherná. Barbarian, vole, ty tam. Musíme to risknúť. Ha. Potlač ich. Nie. Len si mi to vykýlil, hajzle. Čo? Ti sem dám toto. Kanon si sa musím postaviť na... Uá. Kanon. Čiže ja dám kanon, sa budú po sebe tie kanóny páliť. Skeleton Army. On mi ubral 192 healthu. On má minion hordu. Áno, jak to proste ľudia, že on má minion hordu a je arena 3, keď je minion horda od arena 4. Čo? On je to level 6? To si so mňa robíš kozy. To bolo až niekde v arene 5. Čo na to pošle? Rýchlo preč choď. Šajzen, toto není možné. On mi... Áno, na 6. Strašne. Mácha mi je dobré. Ešte raid spíl. Je to v ryti. Dobre, že nepostavil
Tak tam môžem bude do vežičky strieľať. Ja sa nevzdám. Valkyrie! Oben. Ale ja som není stratený, keď mi zobralo 13 pohárov. Neviem, čo mám teraz robiť. Neviem, čo sú túto fondáre na 5. Pozrite, on používa toto a ešte Inferno. Nechme od 4. Takto počkať, ale rád by som vám ukázal attack log. Z týchto zápasov tento vám pustím. Sledujte, lebo je to fakt zaujímavé. Pozerajte na to. Budem mať minipeku a ja Skeleton Army. A on Skeleton Army. Tam som poslal výčku. Pozri, má tam Tombstone. Jasne. Riskneme to a pošlem tam minion peku. A on si tam postaví ľudia Bomb Tower. Asi ma šlak trafí. Že minipeka to tam vyriadila. Spravila mat 6 a... Nie, huj. Super. Stále vežičky bez poškodenia. Ja som zariskoval. Tam týchto dvoch. K tomu som tam poslal... Dneska to Army som tuším dal sem. Áno, aby mi to... A pozrite, jak to zdrtilo tú väžu. Bez problémov. Dobre, skeleton nejaký tam ostal. To rýchle išlo dole. Nevadí. Vežič. Tak som mu tam poslal potom Barbarianov. On na to asi nebol moc rád, tak mi tam šupol za... Nie. Áno, tuším Tombstone. Spravil zlú vec. Aj to isté aj s tou Bomb Towerkou. Lebo vlastne on použil 5 elixíru a ja mám teraz 8 a on 3. Pozrite, v jakej je to prevahe. Teraz som si všetko minul, lebo som to poslal za týchto dvoch. Ale on som poslal obra. Čo teraz spravím? Zaváham alebo nie? Jasné, že nie a pustím mu tam princa. Nie sem, pozrite, drtí mi tam vešičku a ja si tam rozhodnem pustiť princa. Sem pustím Skeleton Army, predsa, že len nenechám to, aby mi to tam zabíjalo. A on mi pošle Skeleton Army na druhú stranu. Pozrite, tak vyrieším to Valkyriou. Pozrite, teraz v tom elixíre je on v prevahe. Myslím, že ja som pošlem Dragona. On zas. Teraz sme v tom úplne narovnako, že? Bum. Bum. A Baby Dragon to dokonale zvládol a vyhral mi zápas. Až sa rozplakal. Bolo mi to ľúto. A takto sa útočí ľudia. Čakať. To bol už ten defeat. Poslednú výhru vám ukážem. To bolo fakt... Tu išlo až do sudden deadu, takže ja to nezrýchlim. Tam pustím ešte princa a šetrím na Barbarian. Nebudú to riešiť, proste tí si idú do vežičky. Dobre, zaďme mi to skať. Ale prišiel aj on niečo na vežičke, takže ja tam pustím Valkyriu. On teraz v elixíre vyhráva. Ja to tak nenechám a pustím mu tam Skeleton Army, lebo viem, že ten kanón to zničí.
A on tam pošle Valkyriu, čo mi moju skeletonárnu ničí, pustiť tomu minipeku. Asi nemám na výber. Počkám, kým zautočia na moju veštičku, aby som... Nie, nepočkám. Vičkou som to zabil. Teraz tam pošlem Barbarians. Docela nečakané. A on tam, tuším, na to pustí balón. Keď tu boli ešte na dvojke. Bum, Barbarian to dal dole. A toto je, tuším, už aj koniec takej bitvy. Teraz to bude, on bude killiť strašne. Ja tam dávam najväčší náprah, aký môžem doriť, on tam pustí princa. A nezničím vežičku. Vlastne finálové skóre. Nezničím to, lebo teraz som v elixírovej prevahe ja. Skeletonami. Nerobím si z nej obavy. Pustím tam Valkyriu, lebo viem, že som v prevahe. Ale potom bude o jeden elixír vpred. Nie, neposlal som tam nič. Nechal som to na... Ubralo mi to 50, som 10 elixíru, on tam pošle balón. A ja tam pošlem na to Vičku princa. Takže musím to ani moc riešiť. No, on mi to tu vyzabíja a na vežičkách 999 života, je to v dvakrát takom rýchlom elixíri. Že tam proste idem, killím si to, nemusím to riešiť, ľudia. Je to úplne parádna bitva. Ostalo vtedy asi 2 alebo 3 hity, tuším, na vežičke a umrelo by. Lenže, aha, pozrite, teraz to po tej vičke idem. Druhú vičku a princa k tomu. Oh my god, a ešte tam, pozrite, vidíte, tu musím fakt len, že málo tej vežičke k tomu, aby umrela. A bolo to tam strašne na mále. Vidíte, hovoril som nejakých 499 života, no. Tak ukázali sme si nejaké tie replaye, ale toto by bolo z tohto videa všetko a my sa vidíme u ďalšieho let's playa. Takže čau.